Ako začať robiť drepy s pridanou hmotnosťou level 1, drep s palicou? Veľakrát sa stretávam hlavne u mojich klientov, že sa vyhýbajú alebo sa aj boja si položiť väčšiu hmotnosť na svoj chrbát. Preto si ukážeme postup, ako sa dopracovať k zadným drepom s olympijskou tyčou. Podlož si päty. Polož si palicu na trapézy. Postav sa na šírku pánvy, začni pomaly klesať do hlbokého drepu, podrž 1 až 2 sekundy, opakujeme a užívame. Vo väčšine prípadov ľudia nevedia spraviť hlboký drep bez vyvýšenia piat. Samozrejme vyskúšaj aj bez vyvýšenia a ak ti nerobí problém hĺbka bez extrémneho zaguľatenia chrbtu, tak ľudne rob bez vyvýšenia. Cieľom je spraviť 3 série po 10 opakovaní a dosiahnuť komfort v podobe, že vieme, čo robíme.